Slanko. Vedľa mňa sa nachádza pán inžinier Mrva. A položíme mu jednu otázku, keďže naokolo vidíme kopec dreva, drevených sudov. Prečo toľko dreva naokolo? V prvom rade preto, lebo sa nachádzame v sudovej časti, v sudovej pivnici, kde v prvom rade vyzrievajú červené vína, ale máme samozrejme sudy, kde vyzrievajú aj biele vína a je to jedna pivnica na výrobu aj na zrenie bielých a červených vín. Takže všetko, čo to okolo vlastne vidíme, sú drevené sudy. Ja keď sa pozerám, tak okolo vidím, že niektoré sudy sú naozaj veľké a naopak niektoré malé, barikové. Aký je medzi tým rozdiel? Prečo niektoré víno ide do takéhoto veľkého sudu a niektoré víno ide do malého sudu? Ste to aj pomenovali, niektoré sú barikové a niektoré tie veľké, to sú tzv. Ležiacké sudy. Sú to sudy od objemu 2000, 3, 4 až po 8000 litrov. Sú to tubové sudy, kde hlavne zrejú červené vína. A tie veľké sudy, drevené, vlastne to zrenie v týchto drevených sudoch je hlavne kvôli tomu, že drevo je porezné. To znamená, že tam prebieha mikrooxidácia. Tá mikrooxidácia má jeho účelom, alebo účelom mikrooxidácie je vlastne polymerizácia tanínov, to znamená, aby taniny zmekli, aby víno vyzrelo, aby získalo väčšiu harmóniu, eleganciu a tú noblesu a aby neboli tie taniny tak tvrdé a agresívne. To znamená, to sa deje v tých veľkých sudoch, ale samozrejme nechceme, aby to drevo malo až taký veľký vplyv na charakter toho vína, preto ten objem alebo ten povrch toho dreva je pomerne malý a to víno sa profiluje na základe svojej odrodovosti a to drevo nemá taký vplyv na chuť a charakter toho vína. Na rozdiel od tých malých sudov, ktorý je barikový sud, tieto barikové sudy majú objem 225 alebo 228 litrov, podľa toho, či je to Bordeaux typ alebo burgundský typ. A práve tu si môžeme všimnúť, že ten povrch toho dreva na objem vína, ktorý tu je pomerne veľký a má veľký vplyv aj na charakter toho vína. Len pre zaujímavosť, barik a barikový súd dodáva zhruba 100 až 120 nových aromatických látok, ktoré sa dajú zistiť na plynovej chromatografii a samozrejme človek takýto objem a takéto množstvo týchto vnemov nedokáže analyzovať, ale ja len poviem o niektoré, ktoré určite ľudia poznajú. Je to vplyv, že to drevo alebo ten barik okrem tých klasických elenických tanínov, to znamená také tie sladké taniny, prinášajú vône kakaa, čokolády, tabaku, céder, vanilka. To znamená, že to víno obohacuje určité vnemy, víno sa stáva farebnejšie, korenistejšie, má zaujímavejšie vnemy. Na druhej strane ten tanín ako keby dodával väčšiu štruktúru tomu vínu a predĺžoval aj životnosť toho vínu a väčší potenciál, vyzrievací potenciál získava víno. Čiže ak dobre rozumiem, malý súd viacej dokáže ovplyvniť charakter vína za určitý časový úsek, ako keď je víno v takomto väčšom súde. Správne to rozumiem? Určite áno, ale tu by som chcel povedať, že ten barikový súd je pomerne agresívny. Práve ten vplyv dreva je dosť významný a je veľmi dôležité výber vína. Nie každé víno červené je vhodné, alebo aj biele, vhodné na to, aby išlo do barikového súdu. Lebo sa môže stať, že ten dub a to drevo a ten súd ako keby zvíťazil nad charakterom toho vína a cítime tam viac dreva, viac tých tanínov, viac možno tej vanilky a do úzadia sa dostáva odroda a odrodový charakter toho vína a víno je potom disharmonii, pokiaľ víno je tenšie, slabšie, z horšieho ročníka. To znamená, tu je veľmi dôležitý v prvom rade výber aj samotného dreva, to znamená, aký je to typ dreva, aký je stupeň vypálenia, koľko obsahuje tanínov a samozrejme vhodná odroda vína, ktorá ide do toho dreva. Čiže môžeme to zhrnúť, že to je vlastne kombinácia výber vhodného vína do vhodného sudu a po ideálnu dĺžku doby. Že to je takáto nejaká trojkombinácia. Asi taká trojkombinácia, kedy vhodnosť vína a výber suda týmto nejako začína a potom je už na vinárovi, ktorý pravidelne musí to víno ochutnávať a musí sám zistiť, kedy je dosť. Tam neexistuje nejaký recept, že by sa povedalo 12 mesiacov a treba stiahnuť, ale ten vinár práve musí pravidelne ochutnávať to víno a zistí, kedy to víno
už mu stačí ten pobyt v tom drevenom súde, aby naozaj, aby to víno bolo harmonické, aby naozaj to drevo neprinieslo nejaké tóny rušivé, ktoré by do toho vína nepatrili. Trochu mi to príde ako taká zrušujúca hra, hľadať tú hranicu, kde je to presne, dokedy to tam má byť. O tomto víno je práve víno, akékoľvek víno, nielen víno, ktoré zreje v drevenom súde, môže byť aj v nerezovom tanku. V prvom rade vo víne hľadáme harmóniu. Neznamená, že niečo krásne vonia, alebo je intenzívne v chuti, alebo vysoký obsah kyselín, že to sú tie kvalitné vína. Hľadá harmóniu, hľadať balans medzi jednotlivými zložkami, ktoré ovplyvňujú kvalitu vína. To znamená vôňa vína, štruktúra vína, pevnosť, záver, hĺbka vína. To znamená aj obsah tanínov. To všetko musí byť nejako vybalancované, kde výsledkom toho je nejaký príjemný vnem a to už zhodnotí potom zákazník tým, že víno je lahodné, jemné, výrazné, ale nie je treba, aby niečoho bolo veľa, zase niečoho málo, ale hľadať tú rovnováhu a to je to umenie a to je účelom aj toho pivničného majstra, ktorý chodí po takejto pivnici, chutná vína a hľadá práve túto rovnováhu. Dobre, ďakujem, že ste si na nás našli čas v tejto krásnej pivnici, ktorá nám urobila aj veľmi krásny efekt zvukový. Ďakujem za návštevu. Ďakujeme ja.